Köszönöm, Jonátot. Pri príprave na tento podvečer som si uvedomila dve pre mňa veľmi smutné veci. Z prípadu Hedvigy Malinovej, teraz už i Žákovej, sa za tých dlhočíznych 7 rokov stala akási neosobná politická záležitosť. Predmet bojov, objekt najrôznejších manipulácií, obeť prekrúcania či ľudskej zábudlivosti. Ale najmä ako by sa už netýkala konkrétnych osudov a životov. I my sme sa tu dnes zišli pod heslom dnes Hedviga, zajtra ty. Na to, aby sme motivovali ľudí ku záujmu, používame trik. Pomyselné prepojenie Hedviginho osudu na náš možný, nejaký budúci. Hedvigin osud je naozaj niečím, čo sa môže stať komukoľvek z nás a mnohé vypovedá i o stave krajiny a nevládnosti práva v nej. Podstata je však úplne niekde inde a práve na ňu by sme nemali zabúdať. Je jedno, či štát opustil jedného alebo tisíce z nás. Jednotka je v tomto prípade rovnako odporná a nepriateľná ako tisíce. Rozhodujúci predstavitelia nášho štátu zničili osud jednej žene a jej rodine. Poznačili ich na celý život spôsobom, ktorý sa už nikdy nedá odčiniť. Pamätám si, ako silno sa ma dotklo, keď som si prečítala Hedvigino knižné priznanie o tom, že si už nikdy nesplní svoj sen byť učiteľkou, pretože sa obáva detskej nevedomej zlomyselnosti, ktorá by ju mohla niekde pri tabuli označiť ako klamárku. Rovnako si viem predstaviť napätie a strach celej rodiny, či ľudí, ktorí stáli pri Hedvige po celé roky v ťažkých chvíľach. Najhorší však musí byť pocit zrady štátu, ktorý ich nechal na pospas útočníkom a do celého sveta vyslal správu, že zbiť toto dievča a zničiť jej život je beztrestné. A on sa vinníkov nikdy nepokúsi ani hľadať, nie to ešte potrestať. Ako plynie čas, od toho augusta v roku 2006 na podstatné fakty a reálie sa zabúda čoraz ľahšie. A čoraz ľahšie je ich aj prekrúcať. Práve fakty je preto kľúčové si pripomínať. Rovnako ako zodpovednosť premiéra Fica a ministra Kaliňáka za to, že Hedvigu pred celým svetom odsúdili skôr, ako dostala šancu spravodlivosť. Hedvigin prípad však nie je uzavretý. Stratené roky jej už nevrátime. Môžeme však svojou aktivitou prispieť k tomu, aby sa zo Slovenska stala krajina, v ktorej sa bude cítiť opäť bezpečne a do ktorej sa, dúfam, bude chcieť vrátiť. Naďalej môžeme sledovať vývoj súdneho procesu a byť na poplach, keď sa z neho stane zinscenovaná hra typu obžaloby Milady Horákovej. Našou kritickou analýzou a upozorňovaním sa môžeme pokúsiť o to, aby politicko-prokurátorsko-sudcovský klan súdny proces neukončil podobne absurdným rozsudkom, akým sa bývalý prezident Kováč musel ospravedlniť Ivanovi Lexovi. Pravda sa totiž kúpiť nedá a naše životy, všetkých z nás, sú veľmi vzácne. Je to teda len o nás, našej súdržnosti, sile a vytrvalosti. Hedviga, chýbaš nám a budeme pri tebe stáť. Ďakujem.